Tí, ktorí neviete, tak som urobil zo pár videí ohľadom misie Artemis 2. Tieto misie Artemis majú postupne vrátiť ľudí na mesiac. Ale čo by to neboli naši obľúbení slovenskí dezinformátori povedať do komentárov, že ako to v skutočnosti je. A niektoré sú proste... Samozrejme, že tam nikdy nikto nebol. A to pracujem 10 rokov na letisku a mám troška prehľad o nejakých veciach. Jak proste... Používaj hlavu. Najlepšie ten komentár pod tým. Utierať hajzlo na letisku je fajn robota. Na 100% verí, že je ešte zem plocha. Ovcam stačí tak málo. Blabotať vieš aj dokázať, že bol človek na mesiaci. Viem. Ale o tom není toto video. Ty naozaj veríš, že niekto niekedy bol na mesiaci? Je mi ťa ľúto. Čo ti je? Mesiac je plochý, tak ako zem. Martin Sebeko dobre povedal. My sme národ astronómov podľa komentárov. Tento je dobrý. Trošku fyziku si naštuduj, ešte trošku astronómiu, astrológiu, matematiku a potom rozprávaj o dezinformáciách. Kámo, proste prečo si toto robím? Ty si teda odborník, je tón, tuto máme ultra dezinformáciu. Artemis už dávno skončila v mori a posádku ešte pred štartom opustila raketu. Áno, raketu. Celá táto šaškárenie pod záštitou armády ide o zvláštnu raketu vojenského priemyslu. Oni sa ešte nevrátili z vesmíru a už tu máme konšpiráciu úplne novú. Ale tým, že sa pozeráte na toto video, tak si pozrieme aj tie filtrované komentáre, ktoré nie sú vidieť. A to je ako totálny extrém. Kámo, 38 filtrovaných komentárov. Mne sa to nechce. Dobre. Si kokot. V živote nikto neopustí našu zem. Už sa zobuď, alebo kľudne spinkaj ďalej. Kamo, debilko, ty si mal určite Pfizer. Jak s týmto súvisia vakcíny? Jak? Možno si inteligentný a mladý chalan, ale na mesiac nikdy nikto nebol a nikdy nikto nebude. To je fakt. A s tým môžeš robiť, čo chceš, ale musíš na to dorásť, aby si to pochopil, ale komu není zhora dané, v lekárni nekúpíš. Keď vidím tvoj ksich debilný, tiež by som chcel p***bať, ale idem na to hlavne tie tvoje videá. Trapný debilko! Nač to pozeráš? Nač to pozeráš potom? Robíš zo seba hlupáka zadarmo a smiešne ako veríš tak ako vakcínám. Kedy som povedal o vakcínach niečo? Toto je presne tá sorta ľudí, ktorí sú že v jednom vreci. Klasický slovenský dezinformátor sa skladá z toho, že Zem je plochá, chemtrails, na mesiaci nikto nikdy nepristál, vojna na Ukrajine neexistuje a vakcíny sú zlé. Ono sa toto môže zdať vtipné, ale keď si pozrete reálne štatistiky, tak Slovensko je jedna z najhorších krajín, čo sa týka zvládania dezinformácií. 37% ľudí verí aspoň jednej dezinformácii, hoaxu, hocičomu. Zober si, že ste traja v miestnosti a jeden z vás verí na chemtrails. A ty ako magor tomu veríš, že tam niekto bol, ty decko. No, ja decko ti viem povedať, že tam niekto bol. Prečo vôbec toto točím? Hej? Akože ja som sa na tom zasmial, možno aj vy, keď ste pozerali tie komentáre, ale prečo o tom vôbec robiť nejakú reakciu? Tí ľudia sú tak hlúpi, že oni potrebujú veriť tým dezinformáciám, oni musia byť antisystémoví. Vieš, nepoviem na nejakú staršiu babku, ktorá je ľahko ovplyvniteľná, proste hej, akože tej sa to dá nejak vysvetliť. Ale keď máš človeka, ktorý je zarytý dezinformátor a musí byť antisystémový ako občiansky tribunál, kámo, tebe není pomoci. Keď si dáme také rýchle historické okienko. Staroveká Mezopotámia v 7. storočí pred našim letopočtom. Tam verili, že Zem je plochá, hej, lebo proste čo si videl, čo si dovidel, tak to bol akože viditeľný svet. Potom sme sa trochu posunuli do antického Grécka, kde reálne začali ľudia veriť, že Zem nie je plochá, ale gulatá. Niektorí ľudia dodnes tomu nechcú veriť a veria, že Zem je plochá. Zober si, že niekto taký by išiel do politiky. V stredoveku sa potom verilo, že Zem je centrom všetkého. To ale potom vyvrátil Mikuláš Koperník, ktorý objavil, že stredom nie je práve Zem, ale Slnko. Potom postupne objavovali nové a nové planety v našej slnečnej sústave. Čiže z toho, čo sme dovideli z gulatej Zeme, sme sa ocitli, že sme v nejakej sústave planét okolo Slnka. Hej? Potom prišiel Newton s gravitačnými teóriami, zistili sme, že okolo nás sú ďalšie hviezdy. V modernej dobe sme zistili, že žijeme všetci v jednej obrovskej galaxii, ktorá sa volá Mliečna dráha. Ďalším postupom technológií sme sa dostali k tomu, že sú aj iné galaxie a že vlastne ten vesmír je nepredstaviteľne obrovský. A to nevieme, na čo prídu ľudia v budúcnosti. Toto historické okienko chcelo ukázať, že títo ľudia sú proste zaseknutí v 6. storočí pred našim letopočtom. Tá doba sa vyvíja, ale oni proste nie, my budeme antisystémoví a my vlastne budeme veriť niečomu, čo bolo už x-krát vyvrátené. Teórií ohľadom pristátia na mesiaci je strašne veľa, ktoré to potvrdzujú, vyvracajú. Hej, máme na Zemi mesačné kamene. Keď mi neveríš, tak chod do Technického múzea
múzea v Špajeri, kde majú normálne kúsok mesačného kameňa. Je to 8 hodín autom, chod sa tam prejsť. Ale títo hlupáci, títo proste pokrytci sa budú byť do prst, že nie, nikdy sme nepristali na mesiaci a nikdy nepristáneme. A on to píše na telefóne, ktorý by neexistoval, keby nie sú misie Apollo. To, že tie misie sa odohrávali, nám vedia potvrdiť veci, ktoré používame v reálnom živote každý deň. Od mobilných telefónov po bezdrôtové vysávače a náradie, reálne filtre na vodu, ktoré používa asi každá domácnosť na Slovensku, či už v kávovaroch alebo aj inde, existuje aj vďaka programom Apollo. Nechci vysvetľovať, že prečo. CTčko a magnetická rezonancia vznikli práve vďaka tomuto vesmírnemu výskumu. A všetci títo dezinformátori, ktorí sa bijú do prs, že sme nikdy nepristali na mesiaci, ktorí z typického slovenského pitia pálenky, cirhoze pečenie, klobás, slanín a neviem čoho všetkého mastného, čo potom budú mať žlčníkové kamene a v 60-ke budú mať toľko cholesterolu, že budú potrebovať kardiostimulátor, tak reálne sú pri živote len vďaka programu Apollo. Lebo reálne počas tých misií proste vesmír bol, nepreskúmaný, nikto tam nebol. Tak monitorovali ľudí a monitorovali ich orgány, ako fungujú. A aby zistili, ako sa správa ľudské telo vo vesmíre, tak práve vďaka tomuto existuje kardiostimulátor, ktorý drží pri živote určite veľa týchto dezinformátorov. A ten list vecí a technológií, ktoré existujú práve vďaka týmto vesmírnym programom, môže ísť proste on and on. Prosím, overujte si informácie, je to strašne ťažké v dnešnej dobe, hlavne keď existuje AI-ko. Ale proste nenechajte sa napáliť, pretože tieto dezinformácie, tieto hoaxy budú proste naschvál vytvárať hnev a chaos medzi ľuďmi. Práve vďaka ľudskej zvedavosti a objavovaniu toho neznámeho máme napríklad ten kardiostimulátor, ktorý doslova drží pri živote ľudí, ktorí toto všetko vyvracajú. A to je podľa mňa extrémne pokrytectvo. Dajte preto follow, lebo to stratím. Ideme preto bojovať proti dezinformáciám a pre ďalšie takéto videá daj follow.